Táto výstava nesie slogán Bilancia sveta za svet ľudskejší. Ide o československú účasť na výstave v Bruseli v roku 1958. Nachádzajú sa tu rôzne dokumenty o príprave výstavy, fotografie poukazujúce na náš slovenský pavilón, ale aj akí tvorcovia sa na ňom zúčastnili a veľa iných zaujímavých exponátov zo zbierok českých múzeí a galérií. Tuto sa nachádzal pavilón Spojených štátov amerických, viete, že okruhový. A hneď blízko bol ruský pavilón, takže to bolo tiež také, ako zaujímavé, že hneď tak v blízkosti boli tieto dva pavilóny. No a tuto vidíme teda aj maďarský, ako my ten blok, tuto sme tak pokope. Bola tu obojstranná podpora, nebolo to len, že by sme boli nejak tlačom, to určite sa nedá povedať. Mnohé expozície robili scenografi František Trúster a Jozef Svoboda. Vytvorili naozaj pôsobivé divadlo. Napríklad v pavilóne energetiky ľudí bavili pulzujúce svetlá neonových trubíc, moderná grafika a kontrasty rytmických zmien svetla a tieňa. Podstatnou súčasťou expozície je popri autentických artefaktoch projekcie dobových filmov aj dokument zostavený z výpovedí účastníkov v Expo 58. Kto by sa chcel zúčastniť tejto výstavy, má čas ešte do 15. novembra pre televíziu Vaska Kristina Cimerová. Dobrý. Vy ste Maťov otec? Máme pre vás odkaz od Maťa. Ahoj, oci, díky za ten voľný byt. Party bola super, ten požiar som nechcel, fakt sorry, puf! Čo? Všetci naši zákazníci volajú celé víkendy neobmedzene. Mobile, zažime Vianoce spolu. Čo sa tu stalo? Mladé, nejaké 16-ročné dievča, na stopy po zápasení, poškrtení a zrejme vrah si chcel byť istý, tak ju strelil do hlavy. Takže podľa týchto dier je zrejme, že vrah je vysoký 180 cm, váži 80 kg, vek mu odhadujem 25 až 30 rokov. A podľa zápachu usudzujem, že je to tuhý fajčiar. Vlastne vrah sedí tu na parkovisku pred domom a práve odchádza na svojej bielej Audine. Takže prípad vyriešený? To si píš.